Milé dámy, vážení páni, milí hostia, priatelia, novomešťania, dovolte mi, aby som vás opäť po roku privítal na námestí Slobody, kde sa v podstate celý deň konajú oslavy pri príležitosti prvej písomnej zmienky o Novom Meste nad Váhom. Som rád, že ste prišli a ja vás vítam na slávnostnom programe Dňa mesta pre rok 2025 a pokojne si môžete prvýkrát zatlieskať. Ja keď som tak rozmýšľal, že akými slovami sa vám prihovorím, tak mi napadlo, že si môžem trošku aj pomôcť, veď žijeme virtuálnu dobu, zažívame boom a rozkvet umelej inteligencie, určite ju poznáte, mnohí si s ňou možno aj dopisujete, stačí mobil a ona vám na všetko odpovie. Javí sa tak, že vie naozaj všetko, konec koncov ja mám doma 2 školákov a najmä ten starší, ten s ňou frčí akože úplne, že 100%, najmä čo sa týka školy, čo nevie, ona mu napíše, keď potrebuje niečo vytvoriť, ona to vytvorí za neho, on to musí akorát tak prepísať. No a tak som skúsil aj ja a napísal som ahoj. Akým pekným slovom by som sa prihovoril publiku pri príležitosti Dňa mesta, Nové Mesto nad Váhom, ktorý sa koná každý rok. No a v tom som si uvedomil, že ale Ľubo, však ty si slušne vychovaný a v podstate celý život nemám rád, ak sa niekto chváli, píši cudzím perím, ako sa hovorí. A okrem toho, ako bývalý novinár, ja svoje zdroje uvádzam, pokiaľ nie sú tajné, tak aj keby som nemusel, spravím to takto. Dámy a páni, dnes by sa vám umelá inteligencia prihovorila nasledujúcimi slovami. Milí novomešťania, srdečne vás vítam na Dni mesta Nové Mesto nad Váhom, v meste, ktoré má históriu dlhšiu ako slovné spojenia na sociálnych sieťach. Už od roku 1253 je o nás písomná zmienka, takže môžeme hrdo povedať, že nie sme len tak nejaký status, ale poriadna kapitola dejín. Dnešný deň je oslavou všetkého, čo z nášho mesta robí domov, našej kultúry, tradícií, ale predovšetkým ľudí. A práve ľudia sú dôvodom, prečo sme tu, najmä tí, ktorí svojou prácou, zanietením a ľudskosťou robia naše mesto lepším miestom pre život. Ako raz povedal Antoine de Saint-Exupéry, skutočný domov nie je miesto, ale ľudia. Tak musíte uznať, že tá umelá inteligencia má niečo do seba, vie to napísať naozaj krásne, vie nám veľmi pomôcť, ale ako varujú odborníci, čaká nás možno doba, kedy ľudia čím ďalej, tým menej začnú rozmýšľať a používať vlastný rozum, vlastné možnosti a vraj teda v budúcnosti už nájdeme len málo profesí, ktoré nebudú nejakým spôsobom ovplyvnené umelou inteligenciou. A tu mi dovolte, aby som premostil na to, čo nás čaká, pretože aj dnes spoznáme 6 osobností, no ale v tejto chvíli môžeme ešte všetci s čistým svedomím povedať, že ich profesijný život, ich práca a ich úspechy nie sú v žiadnom prípade spojené s umelou inteligenciou a všetko, čo dosiahli vďaka svojej pracovitosti, vzdelaniu, húževnatosti, šikovnosti. No a to si už možno o niekoľko desiatok rokov nebude môcť povedať každý. Ešte predtým, ale ako si predstavíme tieto vzácne osobnosti, dovolte mi, aby som medzi nami privítal aj vzácnych hostí. V prvom rade primátora mesta Nové Mesto nad Váhom Františka Mašlonku. Dobrý deň. Takisto aj jeho zástupcu vítam viceprimátora Andreja Neuschla. Vítam medzi nami aj starostku družobného mesta Jirkov, Danu Havlátkovú Jurštákovú. Takisto vítam jej pracovný doprovod. Dobrý deň. No a teraz už poprosím, aby sa vám úvodným slovom prihovoril aj primátor mesta František Mašlonka. Ďakujem pekne. Krásni naši hostia, milé novomešťanky, novomešťania a všetci, ktorí ste prišli do nášho mesta aj z bližšia, z ďaleka, vítajte opäť po roku tu na námestí Slobody. Nie je to umelá inteligencia, takže čo by som vám mohol tak povedať? Opäť sa stretávame po roku, aby sme si spoločne pripomenuli 2 významné udalosti v histórii nášho mesta. Prvou je písomná zmienka o našom meste a opravím umelú inteligenciu, nie 1253, ale v darovacej listine datovanej 18. marcom roku 1263. Kráľ Belo IV. Spolu so svojou manželkou prvýkrát spomenul naše mesto ako miesto s významným postavením na považi.
Druhá významná udalosť sa odohrala o 172 rokov neskôr, v roku 1435, v čase, keď bolo naše mesto kráľovským majetkom. Novomešťania vtedy požiadali kráľa Žigmunda Luxemburského o udelenie mestských výsad. A naše mesto tak mohlo už v prvej polovici 15. storočia disponovať vlastnou samosprávou, mohlo usporadovať jarmoky, využívať výsady a práva tak, ako obyvatelia iných slobodných kráľovských miest. Tieto významné udalosti nám potvrdzujú, že Nové Mesto nad Váhom bolo, je a som presvedčený, že naše mesto vždy bude dôležitým centrom života na Považi. Vážení hostia, milí spoluobčania, dnes si možno viac ako inokedy uvedomujeme, že spoločne sa nám podarilo dokázať v našom meste mnoho dobrých vecí, investícií pre rozvoj nášho mesta, pre všetkých novomešťanov. Lebo mesto to nie sú len budovy, ulice, parky a ďalšie nehmotné majetky. Ste to predovšetkým vy, novomešťania, obyvatelia, ktorí tu žijete, pracujete, vychovávate svoje deti. Každý jeden z vás tvorí celok, ktorého výsledok vidíme všade naokolo. Opravené historické budovy, školy, škôlky, nové sídliska, samozrejme aj nákupné centrá. Spoločne sa snažíme, aby sme mali vytvorené také podmienky na život, ktoré sú porovnateľné s akýmkoľvek iným prosperujúcim mestom. Preto neustále podporujeme vzdelávanie, kultúru či športové aktivity, ktoré majú v našom meste dlhoročnú tradíciu. A samozrejme nezabúdame ani na životné prostredie, lebo aj od kvality životného prostredia závisí kvalita nášho života. A toto všetko by nebolo možné bez vás, našich obyvateľov či rodákov. Som preto veľmi rád, že sa súčasťou Dní mesta stalo už tradičné udeľovanie ocenení osobnosť mesta Nové Mesto nad Váhom. Je to vlastne možnosť poďakovať sa tým, ktorí majú na rozvoji či propagácii nášho mesta nemalú zásluhu. Môžeme poďakovať osobnostiam zo spoločenského života, zdravotníkom, športovcom, podnikateľom, či nadšencom z rôznych oblastí, to znamená všetkým, ktorí aj malé veci robia svojim veľkým srdcom a bez ktorých by naše mesto nebolo tým, čím je. Vážení ocenení alebo oceňovaní, dovoľte, aby som vám všetkým poďakoval za neúnavnú prácu, ktorú robíte naše mesto krásnym, nás spoluobčanov šťastnejších a súdržnejších. Myslím, že môžem s hrdosťou povedať, že Nové Mesto nad Váhom má obyvateľov, na ktorých môže byť právom hrdé a ktorí ešte v budúcnosti spoločne zvládnu veľa nových víziev. Všetkým bez rozdielu želám, aby sme sa takto príjemne, pri dobrom zdraví a spokojnosti aj naďalej stretávali tu na námestí, alebo všade, kde sa stretneme na sídliskách v rámci nášho mesta. Ďakujem vám pekne všetkým za pozornosť, prajem vám ešte príjemný deň a po oceňovaní nezabudnite, že je pripravený ešte aj pekný kultúrny program, takže teším sa aj na stretnutie každým a jedným z vás, aby sme sa mohli tu spolu stretnúť, porozprávať a samozrejme môžete sa porozprávať aj s našimi ľuďmi, ocenenými, ktorí urobili pre naše mesto tiež kus práce a naše mesto sa rozvíja podľa toho, ako pôsobíme a ako spolu dokážeme zvládať všetky investície a vízie, ktoré nás čakajú. Príjemný podvečer prajem. Ďakujem pánu primátorovi za jeho slova. No a pomaly, ale isto sa blížime k samotnému oceňovaniu. Ja v tejto chvíli poprosím, aby sem prišiel aj prednosta Mestského úradu mesta Nové Mesto nad Váhom, František Sádecký, ktorého týmto aj vítam. Ďakujem. Asistovať nám budú, ako vidíte, aj dievčatá v krásnych krojoch. Sú to členky detského folklórneho súboru Čakanka. No a ja si zavolám na pomoc aj svojho kolegu, dobrého kamaráta, ktorý mi pomôže pri predstavovaní jednotlivých osobností. Toto je Radko Masár.
No a ja mu už aj odovzdávam slovo. Nech sa páči. Prajem ešte raz príjemný dobrý deň. Dámy a páni, titul Osobnosť mesta získava Dušan Danáš. Pán inžinier Dušan Danáš sa narodil 17. apríla 1952 v Dolných Voderadoch v obci nachádzajúcej sa 35 km od nášho mesta v okrese Piešťany. Povinnú školskú dochádzku vychodil vo svojom rodisku a v susednej obci Drahovce. Jeho osobný vzťah k nášmu mestu začal 1. septembra 1967, keď začal študovať na strednej priemyselnej škole strojníckej v našom meste, Novom Meste nad Váhom. Po úspešnom ukončení stredoškolského štúdia v roku 1971 pokračoval vo vzdelávaní na Elektrotechnickej fakulte Slovenskej vysokej školy technickej v Bratislave, katedre atómovej a jadrovej fyziky, ktorú úspešne ukončil v roku 1977. Následne sa vrátil do nášho mesta a od 1. septembra 1977 začal pôsobiť na Strednej priemyselnej škole strojníckej ako učiteľ odborných elektrotechnických predmetov. Počas pôsobenia na tejto strednej škole si doplnil pedagogické vzdelanie na Pedagogickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Po 13-ročnom pôsobení na strednej škole odišiel zo svojho pracoviska a dňa 1. januára 1991 nastúpil na Mestský úrad Nové Mesto nad Váhom vykonávať riadiacu funkciu prednostu Mestského úradu. Začali sa odvíjať prvé kroky samosprávy nášho mesta a s tým spojené všetky jeho činnosti. Mestský úrad zabezpečoval organizačné a administratívne veci mestského zastupiteľstva a primátora mesta, ako aj orgánov zriadených mestským zastupiteľstvom. Objektívne môžeme zhodnotiť, že naše mesto za 32 rokov výkonu svojej samosprávy sa zmenilo pozitívne a vo všetkých oblastiach verejného života získalo svoju tvár. Svoj podiel na týchto zmenách priebežne nachádzame v činnosti Mestského úradu a práce dnes navrhnutého kandidáta na ocenenie Osobnosť mesta. Zvlášť veľký podiel v činnosti Dušana Danáša môžeme nájsť v projektoch mesta, ako sú káblová televízia Pohoda, pult centrálnej ochrany majetku i života pre fyzické a právnické osoby, kamerový systém a jeho monitorovacie centrum, spoločný projekt s Úradom práce, sociálnych vecí a rodiny, aktivačné práce, rekonštrukcia areálu futbalového štadióna a vybudovanie 4 nových futbalových ihrísk. Na voľnočasové aktivity kandidáta zostávalo málo času. Napriek tomu sa dokázal venovať novomestskému futbalu, v ktorom zastával v rokoch 2002 a 2022 funkciu prednostu klubu, ktorý prežil rozpad bývalej TJ Považan. Po zrušení zväzových dotácií na činnosť futbalového klubu bolo potrebné zabezpečiť nové zdroje financovania činnosti klubu, čo sa aj priebežne futbalovému klubu darilo. V súčasnosti zastáva naďalej ako prejav uznania funkciu čestného predsedu futbalového klubu. Dámy a páni, titul Osobnosť mesta preberá Dušan Danáš. Dámy a páni, titul Osobnosť mesta získala Ľudmila Králová. Doktorka Ľudmila Králová, rodená Sapáčková, sa narodila v roku 1942 v Žiline. Jej otec bol štátny zamestnanec a rodina po viacerých sťahovaniach zostala žiť a bývať v Novom Meste nad Váhom.
Tu mladá Ľudka absolvovala základnú školu aj gymnázium. Po úspešnom absolvovaní Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave nastúpila ako začínajúca stomatologička do zubnej ambulancie v Moravskom Lieskovom, kde pracovala 3 roky. Neskôr pracovala 2 roky v Bzinciach pod Javorinou. Najdlhšie bola zamestnaná ako závodná zubná lekárka vo vzduchotechnike. S manželom inžinierom Jánom Králom, vedúcim oddelenia ultrazvuku v spoločnosti VUMA v Novom Meste nad Váhom, mala 3 deti. Ťažké a náročné obdobie prekonala v roku 1991, keď manžel náhle zomrel a všetky 3 deti študovali na vysokých školách. V roku 1995 museli ísť zubní lekári do privatizácie. Za pomoci rodiny sa jej podarilo vybudovať a sprevádzkovať vlastnú zubnú ambulanciu, v ktorej pracovala až donedávna. Deti medzi tým doštudovali, osamostatnili sa a založili si vlastné rodiny. Pani doktorku jej práca veľmi naplňala. V takomto mentálnom nastavení človek všeobecne prestáva nejako vrtiaci čas a pribúdajúci vek, a ak mu to zdravie dovolí, tak sa ocitne v starobe. Z tohto miesta by chcela pani doktorka Králová poďakovať sestričkám, ktoré s ňou v privátnej praxi pracovali, menovite Ľubke Slovíkovej a Danici Blažejovej, bez ktorých by ambulancia nemohla fungovať, a samozrejme poďakovanie patrí aj rodine. Ľudmila Králová odpracovala dovedna úctyhodných 60 rokov. Vo voľnom čase sa venuje záhradke, je aktívnou, starostlivou mamou a starou mamou svojich 3 detí a 6 vnúčat, s ktorými sa teší zo života. Dámy a páni, titul osobnosť mesta preberá Ľudmila Králová. Dámy a páni, ďalší titul osobnosť mesta získava Jozef Bezák. Promovaný fyzik Jozef Bezák sa narodil v roku 1958 v Partizánskom. Po základnej škole v Žabokrekoch nad Nitrou a gymnáziu v Partizánskom absolvoval štúdium na Matematicko-fyzikálnej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave, odbor fyzikálna ekonomika a neskôr aj doplnkové pedagogické štúdium a taktiež aj rozširujúce pedagogické štúdium informatiky. Pracoval v spoločnosti VUMA Nové Mesto nad Váhom ako programátor technických zariadení a procesov. Ako učiteľ matematiky, fyziky a informatiky pôsobil na základnej škole na ulici Kapitána Nálepku Nové Mesto nad Váhom, na gymnáziu svätého Michala Archaniela v Piešťanoch, na základnej škole Temacínskej ulici Nové Mesto nad Váhom a 4 roky aj na bilingválnom slovensko-španielskom gymnáziu v Novom Meste nad Váhom. Dovolte mi teraz prihovoriť sa slovami Jozefa Bezáka. Aj keď som sa chcel pedagogickú fakultu študovať hneď po skončení strednej školy, nebolo mi to umožnené z dôvodov, ktoré sa vtedajšiemu režimu nehodili do profilu učiteľa. K pedagogickej praxi som sa dostal okľukou až v roku 1992 a odvtedy pracujem ako učiteľ fyziky, informatiky a matematiky. V súčasnosti som pracujúci dôchodca, ale ešte učím na základnej škole na Temacínskej ulici v Novom Meste nad Váhom predmet fyzika. Od študentských čias som sa venoval mimoškolskej činnosti v oblasti prírodných vied, hlavne v oblasti astronómie. S menšími prestávkami som viedol astronomické krúžky na rôznych školách, v domovoch detí a mládeže, ktorými prešlo niekoľko stovák detí. S nimi a vďaka ich snaživosti a podpore rodičov som v rôznych astronomických súťažiach dosiahol úspechy na celoslovenskej pôde. Čo ma dnes veľmi teší a dáva mojej práci zmysel, že niektorí z bývalých žiakov si za svoju životnú cestu vybrali práve fyziku a astronómiu. Aj v súčasnosti svoj voľný čas rád venujem propagácii astronómie a kozmonautiky formou prednášok a besied pre školy rôznych stupňov. Voľný časom vždy trávim venovaním sa svojim koníčkom zameraným na prírodu, hlavne tú neživú, hviezdy a kamene,
ma sprevádzajú už 55 rokov. Dámy a páni, titul osobnosť mesta preberá Jozef Bezák. O práci a o toho poslania. Ďakujem pekne. Andrej, vám môžem porozprávať. Ďakujem, Andrej. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Podľa to, čo mi Aďa vravel, tak ľutujem, že som niektoré na základe. Nemáte čo ľutovať, lebo by som bol veľmi prísny na vás. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, titul osobnosť mesta získala Eva Krznárová. Doktorka Eva Krznárová celý svoj doterajší život prežila v Novom Meste nad Váhom a profesionálne ho zasvetila kultúre. Mestské kultúrne stredisko bolo jej jediným zamestnávateľom. V novembri 1974 nastúpila ako redaktorka Novomestského spravodajcu. Časopis nemal v pravom zmysle slova redaktora. Zmenilo sa to až jej príchodom. Bola to rôznorodá náročná práca, keďže v mestskom časopise neexistuje žiadna špecializácia. Postupne sa na jeho stránkach objavili nové rubriky a žánre a v elektronickej podobe sa dostal na web, čo uvítali najmä novomešťania žijúci mimo mesta. Od roku 2013 bola poverená riadením Mestského kultúrneho strediska. Po úspešnom výberovom konaní sa stala jeho riaditeľkou. Pod jej vedením Mestské kultúrne stredisko nadviazalo na osvedčené projekty a prinieslo aj ďalšie, nové. Popri riaditeľovaní naďalej vykonávala prácu šéfredaktorky Novomestského spravodajcu. Nie je divu, že jej pracovný deň začínal skoro ráno a trval do neskorých večerných hodín. Po rokoch kumulovanej funkcie riaditeľky a šéfredaktorky sa rozhodla 1. marcu 2019 odísť do dôchodku. O dianie v novomestskej kultúre sa však naďalej živo zaujíma. Dámy a páni, titul osobnosť mesta preberá Eva Krznárová. Dámy a páni, titul osobnosť mesta získava Rastislav Fraňo. Rastislava Fraňa poznajú novomešťania ako dlhoročného príslušníka policajného zboru na obvodnom oddelení v našom meste, ktorý svoju prácu vykonáva svedomito v prospech zákona a ochrany a pomoci tým, ktorí to potrebujú. On však sám seba vníma predovšetkým ako športovca zanieteného pre bojové umenie. Thajskému boxu sa venuje od roku 1997, odkedy ho kamarát priviedol na tréningy do Dubnice nad Váhom. V Dubnici následne trénoval do roku 2000 a potom si v Novom Meste nad Váhom otvoril klub s názvom Cerberus Gym. Zo začiatku trénovali v rôznych telocvičniach, ako aj v športovej hale, no neskôr sa dostali pod pôsobnosť Centra voľného času, kde majú svoje priestory a skvelé podmienky na prípravu na súťaže. Počas 25 rokov pôsobenia sa v klube vystriedalo cez 100 ľudí, hlavne mládeže. Rastislav Fraňo má na konte cez 80 zápasov, či už v amatérskych, ako aj v profesionálnych disciplínach Muay Thai, K1 a klasický box. Dvakrát získal bronzové ocenenie na otvorených majstrovstvách Poľska, kde sa zúčastnilo viacero krajín z Európy. Jeho klub vychoval veľa šampiónov, spomeňme aspoň mená ako Ivan Bartek, Reno Kopunec, Lukáš Kotleba, Mário Poruban, Andrej Morávek a mnoho ďalších. Momentálne má Cerberus Gym asi 60 členov, okrem mládeže aj ženy, dospelých a asi 25 malých detí. Dámy a páni, titul osobnosť mesta preberá Rasto Fraňo. Akademický sochár Ján Šicko sa narodil v roku 1948 v Novom Meste nad Váhom. Študoval na Vysokej škole výtvarných umení na oddelení monumentálneho sochárstva u profesorov Jozefa Kostku a Jána Kulicha. Po štúdiách sa usadil v Bratislave, kde sa venuje sochárskej tvorbe a pedagogickej činnosti.
40 rokov pedagogicky pôsobil na Strednej škole umeleckého priemyslu, kde viedol rezbárske oddelenie a neskôr na Akadémii umení v Banskej Bystrici viedol ateliér Socha Objekt Exteriér. Svoju sochárskú tvorbu prezentoval na početných kolektívnych a na 45 samostatných výstavách na Slovensku i v zahraničí. Spomeňme Spojené štáty americké, Nemecko, Švédsko, Austráliu či Maďarsko. Zúčastnil sa na viac ako 30 medzinárodných sochárskych sympóziách a s manželkou Jaroslavou Šickovou zorganizoval na Slovensku 5 sochárskych sympózií Umenie pre zdravie. Jeho diela, viac ako 30 monumentálnych sochárskych objektov sú umiestnené po celom svete a mnohé sú vo verejných priestoroch aj na Slovensku, či už v najvýznamnejších galériách alebo v mnohých súkromných zbierkach doma i v zahraničí. Galéria Petra Matejku v Novom Meste nad Váhom vlastní jeho diela Petrov kohút a Úzka brána. Po vstupe do Mestského kultúrneho strediska v Novom Meste nad Váhom nás vo foaje privíta nádherná Šicková socha Váh, ktorú nášmu mestu daroval v roku 2003. Aj keď 10 ročia žije v Bratislave, stopy rodného kraja zanechali v jeho tvorbe trvalú pečať. Nielen v tvorbe, ale aj v jeho ľudskom, duchovnom nastavení. Pravidelne sa do rodného mesta vracia aj ako člen výtvarného združenia Návraty. Na kolektívnych výstavách tzv. Návratistov vystavuje svoje diela nepretržite od prvej výstavy v roku 1984 až po súčasnosť. Dámy a páni, titul osobnosť mesta preberá Jan Čicko. Dámy a páni, vážený pán primátor, viceprimátor, milí hostia. Najskôr mi dovolte, aby som vám všetkým poprial príjemný dobrý podvečer. Som veľmi rád, že ste prišli na námestie Slobody a vytvorili peknú atmosféru pri udeľovaní cien osobnosť mesta. Nesmierne si vážim, v akej spoločnosti som sa ocitol. Stojím veľa ľudí, ktorí toho dosiahli v živote veľa a každý z nás svojím spôsobom prispel k zveľadeniu a k zviditeľneniu nášho mesta. Ono aj v športe platí, že tí najmladší majú najviac povinností a tak aj mne sa dostalo tej pocty, aby som sa vám v tejto slávnostnej chvíli v mene všetkých dnes ocenených osobností prihovoril. Určite budem hovoriť za všetkých, že dnešok je pre nás výnimočný deň. Chceli by sme sa v prvom rade poďakovať primátorovi mesta Nové Mesto nad Váhom Františkovi Mašlonkovi, takisto aj jeho zástupcovi Andrejovi Nonšlovi, ale aj jednotlivým komisiám, ktoré nás na toto ocenenie navrhli a všetkým, ktorí si našu prácu všimli. Pre všetkých nás ocenených platí, že sme pracovali a pracujeme v prospech iných. Či už pán Danáš v prospech občanov mesta a futbalistov, alebo pani Kráľová pre pacientov, alebo pán Bezák pre deti a študentov, pani Grznárová a pán Šicko pre kultúrnu obec, či ja pre mladých športovcov. Aj vďaka tomuto oceneniu cítime, že sme sa v živote rozhodli správne a to, čo sme každý z nás zasvetili svoje pôsobenie, malo a má zmysel. Preto ešte raz a za všetkých ďakujeme. Ďakujeme, to bol za všetkých ocenených Rastislav Traňo. No ja už teraz poprosím, aby sme prešli k spoločnému foteniu, aby sme mali pamiatku na tento slávnostný deň. Dobre. Dobre, ja pôjdem s vami, dobre? Ďakujem. My ďakujeme. Pani moje zlaté. Všetci mi pomáhali. Ešte mám blbý. Ty si dostal minulý rok, nie? Či 2 roky na to měl? No. To byla zásluha. Nie, ty by to boli.
Dancing man, and I just can't lose.